Čo by si urobil, ak by si našiel takýto parádny čln spinkať na brehu? Je pravda, že keď ho zachrániš, je tvoj? Presne tento na obrázku sme našli minulý týždeň a teda sme sa aj zamysleli, či si s ním nevylepšiť ekonomickú situáciu. Na zbohatnutie sme však nemali tentokrát čas a tak sme pokračovali ďalej. Čo je ale správny postup a ako sa nenamočiť do problémov? Nemôžeš tú loď len tak odtiahnuť či rozobrať. Aj opustené plavidlo má svojho vlastníka. Existuje však právo nálezu, tzv. Salvage law. Prvý krok je nahlásiť to úradom. V Chorvátsku je to Lučka kapitánia. Oni rozhodnú, čo s ním. Následne, keď máš od nich odobrenie, môžeš s plavidlom manipulovať, prípadne žiadať salvage reward, čiže odmenu za záchranu. Všetko to ale musíš riešiť cez úrady. Keď budeš postupovať správne, loď môže byť tvoja aj oficiálne. Mne nedávno ukradli motory z katamaránu a ak klikneš na sledovať, tak ti to video s týmto príbehom neunikne.